Hnutie Sme rodina bolo vždy za to, aby ľudia rozhodovali o tom, kto dostane do rúk most, a to v akýchkoľvek voľbách. Ale týmto zákonom prichádza reálne situácii, kedy od 1. novembra 2017 môže na čele mesta alebo obce byť človek, ktorý nebol demokraticky zvolený občanmi Slovenskej republiky a dokonca by ani nikdy do tejto funkcie na základe doplňujúcich volieb neprešiel. Tento zákon vnímame ako účelový a je v prvom rade podvodom na voličoch, ktorým jednorazovo obmedzí výkon volebného práva v komunálnych voľbách. Ďalším problémom, ktorý nastáva na základe tohto zákona, je, že v dobe od 1. novembra 2017 do 1. novembra 2018 v prípade napríklad úmrtia starostu nebude mať kto nastúpiť do jeho funkcie, pretože nebudú môcť byť vyhlásené doplňujúce voľby.